deň. Všade, kde sa pohneš, ty musíš túžiť byť v Božej prítomnosti. Vieš, kvôli čomu ľudia nechcú byť v Božej prítomnosti? Vieš, kvôli čomu ľudia sa ako keby utekajú z Božej prítomnosti? Vedia, že keď tam ostanú v Božej prítomnosti, ľudia musia meniť ľudské svoje životy. Ty musíš, či chceš alebo nechceš, ty musíš spraviť rozhodnutie. Lebo Duch Svatý to teba tak bude tlačiť, tak to teba bude kopať v Božej prítomnosti. Kvôli čomu ľudia nechcú byť v Božej prítomnosti, tam sa rozhoduje na prospech Boha, nie na prospech teba. V Božej prítomnosti ľudia nechcú buď, vieš kvôli čomu? Lebo sa boja, že zomrú. Božia prítomnosť, keď hovoríme Božia prítomnosť, to hovoríme Boh je prítomný. To nehovoríme úrovni syna, úrovni ducha, ale hovoríme o úrovni Otca. Prísny Boh, ktorý berie palicu a udrie po teba. Ktorý ti povie, hej, toto nerobíš dobre, keď to nespravíš tak, ako ja chcem, zomrieš. Ľudia uvidia, či má vzťah s Bohom, alebo nemá vzťah s Bohom. Počúvaj, Boží ľud není hlupý. Ty môžeš oklamať človeka vo svete, ale človeka v cirkvi, čo na teba pozrie, on presne vie, kde si. Jesus name. On presne vie. On presne vie, koľko máš kapacity Krista v sebe. On presne vie, koľko máš prítomnosti Boha v sebe. On presne vie, tento človek, kedy si bol naposledy s Bohom, kedy si sa šprtal v Božom slove, kedy si sa rozprával s Bohom. Tento človek presne vie. Vieš kvôli čomu? Lebo on je neustále v prítomnosti Božej. Keď on je v prítomnosti Božej, kde si ty? Kde si? Halelúja. Do roku 2026 buď Bohu. Na nový rok, po novom roke buď Bohu. Neustále buď Bohu. Neustále buď s ním. A keď bude s ním, všetko sa zmení v tvojom živote. Keď tu máme truhlu, keď je tu Boh, keď je tu mana, keď je tu palica, keď je tu Božie slovo, Boží zákon, to znamená, že Boh je uprostred nás. Počúvaj tu, keď ty zrazu v dome začneš chváliť Pána, spravíš v dome obetný oltár, zrazu Boh prichádza do tvojho domu a v dome sa prichádza požehnanie. Aké požehnanie? Také, že ľudia okolo teba budú vidieť, že áno, tento Boží muž je požehnaný. Nechceme najprv požehnanie peniaze, najprv chceme Boha do cirkvi, najprv chceme jeho prítomnosť, jeho prítomnosť. Keď bude jeho prítomnosť v cirkvi, keď bude jeho prítomnosť v svojom dome, keď bude jeho prítomnosť všade, kde pôjdeš, Boh ťa požehná, ale nechci najprv peniaze, najprv chci Boha. Nechci najprv pomazanie, najprv chci Boha. Kvôli čomu? Kvôli čomu? Lebo Boh je strojcom požehnania, pomazania a všetkoho, čo máš. Zakrič halelúja! Zakrič halelúja! Povedz, ja chcem Boha!